Vítam vás na stránke firmy Rudolf SK, ktorá bola založená v roku 1992 so zameraním sa na gastronomickú oblasť. Veríme tomu, že aj jedlom je človek živý a preto sa naša veľkokapacitná kuchyňa stará o žalúdky našich obchodných partnerov v rámci závodného stravovania. Dobre najesť sa môžete aj vy. Reštaurácia vás privíta komorným priestorom s 2 salónikmi, kde môžete v intimnom prostredí osláviť svoje narodeniny, meniny, krstiny a podobne. Patríte k tým, ktorí milujú krásy našej vlasti a radi sa na jednom mieste zdržia viac dní? Po prechádzkach slovenským rajom vám ochotne poskytneme možnosť oddychu v našom ubytovacom zariadení s výhodnou polohou priamo v centre mesta. Pre pohodlných, ktorým pohyb veľmi nechýba, máme ponuku príjemne strávených chvíľ pri kávičke s ochutnávkou zákuskou, tôrt, špeciálnych výrobkov z produkcie našej cukrárne. Vďaka svojej kvalite je známa zákazníkom zo širokého okolia. Jej špecializáciou sú torty s jedlým obrázkom. Myslíme aj na mužov, ktorí radi riešia mužské problémy s krídlom kvalitne vychladeného piva. Ponúkame im príjemné posedenie v pivárni Žaba. V lete je im k dispozícii aj terasa, kde si pivko môžu vychutnať s celou svojou rodinkou. Ak neholdujete pasívnemu relaxu a potrebujete nabrať energiu, radi vás privítame v biliardovom klube Tágo. Oddelené sedenie, hudba a dobré občerstvenie vám dodajú tú správnu guráž do hry. Zdá sa vám to všetko neuveriteľné? Tak neváhajte a navštívte nás, sami sa presvedčíte o pravdivosti našich slov. Už teraz sa tešíme na osobné stretnutie s vami. Ďakujem vám za pozornosť a do skorého videnia, priatelia.